A tu ide o čisto politickú akciu. A celý tento humbug, cirkus, násilný cirkus na slovenskom obyvateľstve a jednoducho v podaní politických predstaviteľov nie len, že je protikresťanský, on je protiľudský a je zločinom proti ľudskosti a spadá pod norimberské princípy. To znamená, kedykoľvek sa môže otvoriť súd na základe norimberských princípov o zločinoch proti ľudskosti, o pokusoch na ľuďoch, medicínskych pokusoch, lebo antigenové testovanie, to boli len medicínske pokusy. Vysvetlite mi jednu vec. Prečo ja nemám právo odmietnúť PCR test, antigenový test a prečo ja nemám právo si dať urobiť krvný test? Nie. Tieto antigenové testy boli dobrovoľné, len ak ste tam dobrovoľne neišli, tak vám dobrovoľne zakázali existovať. Každý má svoj pohľad na dobrovoľné zmýšľanie a dobrovoľné konanie. No ako aj v koncentrákoch to tak nejak nazývali, že sú tam dobrovoľne a dobrovoľne robili na nich pokusy a dobrovoľne umierali v tisícoch. Dobrovoľne si kopali hroby, potom im dali pár gramov olova do hlavy, keď už teda nechceli šetriť, takzvané, s prepáčením za výrazy. A ja sa pýtam, to chceme na Slovensku dôjsť až k takým veciam, že slovenský národ dovolí, aby došlo k vytváraniu takýchto detenčných táborov? Veď už dneska Matovič hovorí, že pokiaľ sa nedá 60% slovenského obyvateľstva vakcinovať, tak vakcinácia bude neúčinná. Ale uvedomujeme si, o aký druh vakcíny ide? Ide o RNA vakcínu. A podľa vyjadrení lekárskych odborníkov ide o vakcínu, ktorá je schopná zmeniť ľudský genóm. To znamená z človeka urobiť geneticky modifikovanú bytosť, ktorá bude mať nenávratné alebo nevratné jednoducho následky na život človeka. A spôsobuje mu neopísateľné škody. Nikdy nebola aplikovaná na človeka. Teraz ju chcú aplikovať. Okrem toho, sú tam embryá potratených detí. A nie hociako potratených. Tie potraty museli byť do 3. mesiaca. Väčšinou takéto potraty sú platené. Tak kde chceme ísť? Okrem toho v súvislosti s tým, že majú byť spojené s digitálnou identifikáciou, to znamená, je vysoká miera pravdepodobnosti, že budú spojené priamo s čipom. S maličkým čipom, ktorý bude kolovať v ľudskom tele. Pre kresťana to znamená radikálne nie. Prečo? Pretože čipovanie človeka, okrem toho, že z ľudskej strany to znamená jeho dokonalé kontrolovanie, ovládanie a mnoho iných vecí, čo sú už vedecky dokázané veci, to znamená aj prijatie znaku šelmy, ktoré je Bibliou odsúdené. A kto príjme znak šelmy z kresťanského pohľadu, bude naveky zatratený. To znamená, kresťan z dvoch dôvodov nemôže prijať vakcináciu súčasnú. Z racionálneho, pretože to je neľudské, nemorálne, pretože to poškodzuje zdravie a nie som hlupák, aby som sa nechal zabiť vakcínou. A po druhé, náboženský rozmer. Ja sa nenechám označkovať čipom a ja nebudem číslo ako ľudia v koncentrákoch. Viete, mnohí ľudia, teda títo slnečkári, títo bolševici, vám povedú, čip, to je konšpiračná téhra, vy ste hlupák, aký čip, nikto čip. Popri tom si nikto neuvedomuje asi, že ten čip nosí so sebou, že ako má v občianskom, keď ho nemáte pri sebe a zastaví vás policajt, tak vás môže zbaliť a predviesť na policajnú stanicu a zistiť, kto ste, čo ste. Takže ten čip musíte u seba nosiť. A či ho máte pod kožou, alebo máte v šrajtofli, podľa mňa je to úplne jedno. Ja v tom nevidím absolútne žiaden rozdiel. Dám vám otázku, Norbert. Prepáčte, že vás tak oslobodzujem. Nie je to tak lepšie, príjemnejšie. Dobre, dajte. Možno vám aj odpoviem. Predstavte si, že máte v tele čip. Tento čip je schopný monitorovať váš krvný tlak, krvný obeh, stav hladiny cukru v krvi. Okrem toho je schopný monitorovať vašu náladu, ale zároveň má aj spätnú väzbu. Tento čip, okrem toho, že je online 24 hodín denne, má aj spätnú väzbu. To znamená, niekto zvonku
kto spravuje tento čip, môže dávať do vášho tela impulzy, ktorými vás je schopný manipulovať. Tieto veci sú už klinicky otestované. To znamená, to nie sú veci konšpiračné. Vám by sa páčilo, že by ste mali v tele takýto element, ktorým vám jedného dňa niekto pomôže byť nasrdený, niekomu ublížiť, nedaj Bože niekoho zabiť, alebo ktorý vás jednoducho povie si, a ten Norbert v tej informačnej vojne už príliš vyskakuje, cvak, spôsobíme mu prirodzené problémy so srdcom, alebo s ničím iným. No, pozrite sa. Ľudia ma rozčulujú bez toho, že by som mal nejaké čipy. A to ja čip nepotrebujem. No ale pochopili ste ma. No, ja som to pochopil a ja som povedal, ak si predstavujem, že mám v tele čip, tak si musím predstaviť, že som mŕtvy, lebo ja som to povedal nieraz, že áno, čip dostanete do môjho tela, ale do mŕtvého tela. Tak, vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Mojím hostom je stále pán Patrik Sojka. Dobrý večer ešte raz. Požehnaný dobrý večer. Všimli ste si, pán